Ahojte, ja som Rachel Bedingfield a toto je posledné z videí, v ktorých sa venujem nervovým emočným dráham v mozgu podľa definícií Jaka Panksepa. Dnes sa pozrieme na okruh menom lust, čiže žiadostivosť, sexuálna túžba. Ak je toto prvé video, ktoré pozeráte, odporúčam vám pozrieť si aj ostatné, pretože všetky cicavce majú emočné okruhy. A tie vytvárajú pocity, ktoré nazývame emócie a rodíme sa s nimi, na rozdiel od iných funkcií mozgu, ako napríklad funkcií v mozgovej kôre, ktoré sú tak povediac nepopísaným papierom, na ktorý sa zapíše všetko naše učenie a naše skúsenosti. Avšak emočné okruhy sú tu s nami od narodenia a ponúkajú nám nástroje k prežitiu a zároveň k učeniu sa o živote. Čo je spojené s týmto okruhom, je jasné už z jeho názvu. Je zodpovedný za emócie spojené s párením. Spôsob, akým sa musíme s týmto okruhom vysporiadať, je odlišný od koní v chove a od koní nezaradených do chovu. V Connection tréningu sa zameriavame na pomoc ľuďom s ich hobby koňmi alebo športovými koňmi a chov považujeme za profesionálny biznis, preto v tomto videu budeme hovoriť len o koňoch, ktoré nie sú chovné. Samozrejme, niektoré časti, ktoré tu budem spomínať, sa dajú využiť aj pri situáciách spojených s pripúšťaním. Sexuálne správanie žrebcov môžeme rozlíšiť do troch fáz. Aktívne vyhľadávanie možnosti sexu, dvorenie, ktoré, ako kobila súhlasí, sa posunie do kopulácie. Aj kobily vyhľadávajú možnosti sexu hľadaním vhodného partnera. Fáza dvorenia je najdôležitejšia. Dochádza k správaniam s vysokou energiou, je plná kvíkania, zodvihnutých hlav, dupania či zaoblených krkov. Tiež tam nájdeme veľa očuchávania tela i nozdier navzájom. Kobily stoja a nechávajú žrebca, nech očucháva ich vulvu, s čím je spojené charakteristické sťahovanie a rozťahovanie vulvy. Často sa stáva, že kobila po žrebcovi vykopne a on ju môže uhryznúť. Keď sú však pripravení na kopuláciu, tak kobila bude stáť bez pohybu, aby na ňu mohol žrebec skočiť. Posledná fáza, ktorá sa nezvykne často spomínať, ale je možné ju veľmi často vidieť, je postkoitum správanie. Je to ovoniavanie sa, vzájomné čistenie, stáne v tesnej blízkosti. Súvisí to s uvoľnením oxytocínu počas orgazmu. Neurovedecký pohľad na sex a čo sa odohráva v mozgu je fascinujúci a veľmi komplexný. A ak vás zaujíma viac, tak skočte na web a nájdete o tom veľa informácií. V tomto videu sa chcem venovať problémom, ktoré môžu vznikať v súvislosti s týmto okruhom. Najskôr sa pozrieme na žrebce. Pri nich je potrebné trénovať kontrolu impulzívnosti, čiže aby sa naučili nevzrušiť sa v momentoch, keď je v okolí kobila, pretože je to nevhodné či nebezpečné, aby na ňu skákalo. Tradičné metódy tréningu tejto schopnosti bývajú veľmi brutálne. Zahŕňajú v sebe trestanie koňa za to, že sa sexuálne vzrušil a uvoľnenie trestu, keď sa žrebec ukľudní. Pozitívnym prístupom sa to deje oveľa jemnejšie a väčšinou aj efektívnejšie. Zahŕňa v sebe učenie kontroly impulzívnosti už od mladého veku, a to učením alternatívneho správania, ako je napríklad dotyk na target a iné. Na tomto videu učí Sean na mladého žrebčeka, aby sa dokázal pokojne vodiť. Čo je počiatočná fáza tréningu kontroly impulzívnosti? Keď žrebec dospeje a začne mať sexuálne záujmy, kontrola impulzívnosti bude stavať na základoch, ktoré získal pri takomto tréningu, keď bol ešte mladý. Keď však žrebec vyrastie, tak jeho túžba po sexe môže byť oveľa silnejšia. Takýto tréning nemusí vôbec stačiť. V takomto prípade učíme žrebca, že možnosť odmien či hry nie je k dispozícii v prípadoch, že je sexuálne vzrušený. Pohyb je skvelý na uvoľnenie tejto energie a dosiahnutie uvoľnenia. Veľmi rýchlo pochopí a vzniknú asociácie s ohlávkou, s vami, s vodením, že sexuálne vzrušenie nie je vhodné v takýchto situáciách. Samozrejme, toto sa nedá dosiahnuť rýchlo. Lust okruh je veľmi mocný čarodej, ale je jednoznačne možné naučiť žrebca, aby sa ani v prítomnosti kobyl nevzrušoval, a to použitím jemných pozitívnych prístupov.
Valaši, alebo Valachovia, neviem ako je to správne, sorry, tiež dokážu vystupovať veľmi sexuálne. Dokážu bojovať o kobily, vyhľadávať možnosti sexu, zaháňať kobily typickým žrebcovským spôsobom. Spôsob, ako toto zvládnuť, je rovnaký ako so žrebcami, ale samozrejme oveľa jednoduchší a rýchlejší, pretože nemusíte bojovať s hormónami, ktoré kolujú v krvi žrebca. A poďme sa pozrieť na kobily. Kobily v rui sú asi tým najčastejším problémom s lust systémom, s ktorým sa stretávame. Niektoré kobily preletia svoje dni a vy si to aj nevšimnete, a iné sa stanú kompletne šialenými monštrami, ktoré stratia všetky svoje pokojné správania. Môžu vystupovať agresívne voči vám a dokonca môžu byť tak rozrušené, že sa stanú nebezpečnými samé pre seba a ublížiť si. Ako nám môže pomôcť tréning v takýchto situáciách? Rovnako ako so žrebcami sa učia kontrole impulzívnosti. Takže je jedno, ako sa kobila cíti, naučiť sa vodiť sa pokojne a bezpečne. A opäť to chce veľmi konzistentný a pokojný postoj a čím skôr s tým začnete, tým lepšie. Je možné to naučiť všetky kobily. A ďalšia veľmi dôležitá vec, ktorú je dobré ich naučiť, je, že môžu s nami komunikovať a povedať nám, ako sa cítia bez toho, že by museli explodovať či byť agresívne. Toto je oblasť, v ktorej je práca s odmenami úplne fantastická. Musíte sa naučiť rozlišovať už jemné odtienky v správaní, ktoré vás informujú o tom, že vaša kobila sa blíži k rui. Možno je rozrušená, alebo práve naopak, príliš spokojná. Môže stratiť záujem o žrádlo a odmeny, alebo môže veľa kvíkať s inými koňmi, lepiť sa na ne, dupať a robiť všetky správania spojené s dvorením. Najdôležitejšie je všimnúť si tie malé signály, že kobila sa blíži do ruje a v tom čase spomaliť svoj tréning a nechceť od nej ťažké veci, aby ste s ňou mohli pracovať vždy v pokojnom nastavení a tým pádom odmeňovať ju v čase jej pokoja. Najnebezpečnejšia vec je, ak kobilu nevnímate a chcete od nej náročné tréningové veci a vtedy môže zrazu explodovať, pretože dlho v sebe držala a ten tlak, snažila sa, nakoľko poznala tie správania, ale v tom čase boli pre ňu náročné a keďže to držala v sebe, tak zrazu explodovala. Jedna z vecí, čo milujem na pozitívke, je, že to vytvára komunikáciu, ktorú potrebujete viesť so svojím koňom. Keď sa pozriete na kobylu Indiu, ako prichádza k človeku, aby na ňu nasadol, je ochotná a rada ide jazdiť. Je to kobila, ktorá máva veľmi náročné ruje a počas rokov tréningu tieto obdobia veľmi narúšali jeho priebeh. Pozitívka jej však dala možnosť sa prejaviť. Ak v určitý deň neprišla k nasadnutiu, tak jej majiteľka proste nenasadla. Je to tak jednoduché. Možno nechce ísť dnes jazdiť, pretože má krče a boľavý chrbát, keďže väčšinu času prichádza k nasadnutiu veľmi spokojne a pokojne. To, že nepríde, je pre nás vážnym prejavom toho, že sa niečo nepríjemné odohráva a že nemáme jazdiť. Je to skutočne veľmi náročné trénovať kobylu, ktorá má obrovské zmeny v správaní v čase ruje. A veľmi vám odporúčame pozastaviť sa a nechať jej čas, nech sa cez to dostane. Samozrejme, využite rôzne možnosti, ako toto zlepšiť, napríklad pomocou bylín či liečiv, ale osobne považujem za veľmi nefér ju do niečoho tlačiť. Ale môžete využiť svoj tréning k tomu, aby ste jej dali šancu prehovoriť a vyjadriť svoje potreby a spoločne sa preniesť cez toto obdobie. To je všetko, čo som chcela povedať o tomto okruhu. Pre kone je evidentne dôležité, aby mali možnosť prejaviť svoje sexuálne správania a nie je to niečo, čo by sme mali snažiť ignorovať, ale musíme sa naučiť s tým žiť. Ak žijú v stáde, kde môžu prejavovať svoje emócie a zažívať ich naplno, tak nám to pomáha a sú kľudnejšie, keď sú s nami a v čase ich tréningových lekcií. Pokiaľ ale máte pocit, že správania spojené s lust systémom vám robia príliš veľké problémy a neviete, ako z toho von, prosím, konzultujte to s vetom alebo odborníkom na správanie koní. Tí vám pomôžu sa pozrieť na celý systém a na situáciu v kontexte a na všetko, čo s tým súvisí, čo súvisí s ich silným hormonálnym nutkaním.